Budem naozaj stručná a už nebudem dávať také vedecké fakty, pretože naše aktivity boli hlavne to, že zbierali sme petíciu, ale robili sme aj toho veľa iného. Vlastne Slovnod nám dal naozaj dosť práce. Od toho spustenia petície v januári 2024, čo sú teda vyše 2 roky, sme sa zúčastnili na verejnom prerokovaní. Urobili sme cyklojazdu až do Slovnaftu, boli sme až v Linci, aby sme upozornili na ich greenwashing, protestovali sme proti krokom Tarabu, ktorý im vlastne pomáha neustále, lepili sme letáky, plagáty, komunikovali sme veľa cez médiá, cez sociálne siete a môžeme sa dostať aj k tomu, že čo robil teda Slovnaft. Tak pán hovorca zo Slovnaftu si kúpil takéto tričko a vlastne celý čas nás presvedčajú a zavádzajú nás svojim greenwashingom. Tvrdia nám, toto je vlastne jeden z ich hlavných klamstiev a zavádzania, ktoré nám predvádzajú už vyše 2 roky a tvrdia nám, že vlastne oni nás zachránia od tých skládok. Ako ste počúvali mojich kolegov predo mnou, nie je to pravda, pretože oni vám zároveň vlastne nepovia tú druhú vec, že my potrebujeme viac predchádzať vzniku odpadu, viac recyklovať, triediť a tak ďalej. Hovorili veľa iných klamstiev, napríklad normálne do televízie povedali, že všetky škodlivé látky budú zachytené, čo nie je pravda. Tvrdia, že premeniť odpad na energiu dáva zmysel, lenže zároveň nám pritom vznikne tých 30% toho popola, ktorý musí ísť na skladku, tak o tom až tak veľa nehovoria. Nehovoria ani o tom, že vlastne my máme oveľa efektívnejšie spôsoby, ako vyrábať tú energiu, lebo máme obnoviteľné zdroje, ktoré by sme mali vlastne viac inštalovať. Tvrdili, že napríklad z popola sa dajú získať kovy, no ale nepovedia vám, že len 3%. Takže oni si proste vyberajú také informácie, ktoré sa im hodia do toho ich krásneho zeleného príbehu, ale nepovedia vám potom ten zvyšok a tie detaily. A vlastne toto sme sa my snažili komunikovať a toto sme sa snažili dostať k verejnosti a preto sme vlastne aj dneska tu, aby sme to povedali vám a aby títo odborníci vám to naozaj povedali, ktorí sa tomu venujú desiatky rokov. Veľmi populárny vlastne projekt, ktorý stále používali na greenwashing, bola táto spaľovňa v Kodani, ktorá je teda akože zaujímavé architektonické dielo, ale zároveň vám nepovedia to, že tá spaľovňa je predimenzovaná, že je neekonomická, že sa kvôli nej musia vlastne importovať, normálne loďami dovážajú odpad, aby mohla tá spaľovňa fungovať a dovážajú väčšinou aj odpad, ktorý sa dá recyklovať, čiže plast, papier a tak ďalej. Čiže úplný nezmysel, ale dajú tam pekný obrázok a povedia vám, že je to super. Čo sme spravili, vlastne oni sa zároveň snažili ako keby komunikovať aj s médiami, čiže napríklad urobili taký výlet pre novinárov do Lincu. My sme ich tam prekvapili, lebo moje kolegyne tam išli tiež a spojili sme sa aj s miestnymi obyvateľmi z Linca, pretože aj tí miestni obyvateľia, oni tie spaľovne akože nevítajú s otvorenou náručou, to nie je niečo, čo by tí obyvateľia chceli. V každom jednom meste má tá spaľovňa nejaké svoje problémy a aj v Linci má. Takže sme upozornili, že vlastne toto je greenwashing. Našich mediálnych výstupov bolo veľmi veľa, všetci títo moji kolegovia, každý nejak prispel, boli sme v rozhovoroch, písali sme články, vyvracali sme tie ich klamstvá neustále dokola, pretože oni to naozaj, a tým, že si to vlastne môžu sponzorovať, majú na to rozpočet, môžu si zaplatiť všelijakých influencerov, ktorí im to šíria. My proste toľko peňazí nemáme, my si to robíme vo voľnom čase, alebo proste z toho, čo nám ľudia prispejú, ale bohužiaľ proste cítime tú potrebu, že to musíme robiť. Zároveň sme komunikovali veľa aj na sociálnych sieťach, dúfam, že aj nás sledujete, ale čo sa nám dialo v poslednom čase, že všetky naše príspevky vlastne boli nahlasované a niektoré boli aj vymazané, napriek tomu, že sme tam nič neporušili, tak proste Facebook to vyhodnotil, že nám to vymaže. Takže a my sme teda zistili, že nahlasoval na Slovnaft. Takže asi takto oni chcú, aby sa o tejto spaľovni komunikovalo.
Oni chcú, aby ste počúvali len ich a už tú druhú vec vám potom radšej nepovedia. A ešte som chcela dodať, lebo toto vlastne moji kolegovia ešte nepovedali, že my nie sme na Slovensku sami, čo sa snažíme bojovať proti spaľovniam. Na jeseň sme podpísali vlastne takú celoeurópsku výzvu 156 organizácií európskych a žiadali sme, aby bolo moratórium na schvaľovanie nových spaľovní, pretože naozaj Európa má tých spaľovní úplný dostatok a my už naozaj nepotrebujeme ďalšie, my potrebujeme robiť tie lepšie riešenia, potrebujeme chrániť klímu, potrebujeme chrániť naše zdravie aj pre naše deti. A čo môžete robiť vy? Toto je môj posledný slajd. My budeme veľmi vďační, ak ste ešte nepodpísali petíciu, prosím vás, podpíšte ju. Prosím, pošlite ju svojej rodine, svojim známym, svojim kolegom, aby o nej vedeli, pretože čoskoro sa končí ten proces EIA. My tú petíciu máme namierenú na Ministerstvo životného prostredia, ktoré práve toto posudzuje. Vieme o tom, že je tam veľa chýb, ako to hovorili kolegovia. Vieme o tom, že pán Taraba je naklonený takýmto falošným riešeniam. Vieme o tom, že sa stretáva so Slovnaftom za zatvorenými dverami. Nevieme, o čom sa rozprávajú, ale vieme, že asi sú tam nejaké dobré vzťahy. My potrebujeme ukázať, že nám občanom záleží na zdraví, že nám záleží na klíme, že chceme efektívne, ale normálne rozumné riešenia do budúcna a nechceme len pomáhať zisku súkromným zahraničných spoločností, aby si tu mohli vlastne znečisťovať a mať z toho profit. A čiže šírte informácie, keď chcete, máme plagát na stenu, tie môžete vytlačiť. Pýtajte sa na spaľovňu svojich politikov, blížia sa komunálne voľby. Spýtajte sa ich, aký majú k tomu postoj. A ak môžete, tak sledujte nás, aby ste vedeli, čo sa bude diať ďalej, lebo to neskončí tou EO, to neskončí, budeme bojovať ďalej. A ak môžete, podporte nás finančne, všetky tieto organizácie odborníkov, teraz sa blížia 2%, môžete si nájsť informácie, budeme veľmi radi a buďte s nami. Ďakujem.